Priznaj sa konečne. Prečo si mu dala tie arašidy? Si to urobila na schvál? Chcela si nás nahnevať, lebo sme ti to zakázali? To nie je ja, to on! Elenka celý čas tvrdí, že to neurobila. Videla Peťka, ako mu to dáva do jedla. Klame. Elenka, klameš? Čo ak nie? Peťko, urobil si to ty. Dal si ty Emilkovi do jedla arašidy. Bol si to ty? Naozaj? Okamžite prestaňte! Čo? Povolujte, dajte mu pokoj! Vy si myslíte, že nejaká malá východniarská socka bude obviňovať môjho syna? Náš Peter nič neurobil, pretože náš Peter sa na rozdiel od toho vášho malého bláznivého pankarta vie správať. Čo to, vy ste bláznivý, chorý na hlavu, keď obviňujete bez dôkazov moje dieťa? Ale prosím vás, veď tu všetci v tejto škôlke vedia, že tá vaša malá je problémová. Mali by ste ju vyhodiť. Čím skôr? Pane, prosím vás, ja rozumiem, že ste pobúrení, ale Elenka sa prizná a všetko bude v poriadku, dobre? Dobre, v poriadku. Tak čo? Prizná sa, ty malá potvora! Vykajte za jej! Malá bláznivá ma pohrízla! Ošetri. Ale prosím vás, mi tiež dajte pokoj! Peťko sa priznal. Urobil to on, pretože žiarlil na Emila. Bláznivá celá rodina. A vy nutíte môjho syna, aby kvôli ním klamal. Vyhodíte ju okamžite. No nie, nikto sa vyhadzovať nebude. Elenka nič neurobila. Na rozdiel od vašeho syna. A vy im veríte? Tak ja verím svojmu dieťaťu. A vy by ste mali tiež. Vy ste. Poďme. Mami, ja chcem ísť. Počkej, teraz akože čo? Ty chceš zobrať do nemocnice? Preskočilo ti? Ty mi v tom nezabrániš. Ďakujem, pani učiteľka, že ste sa Elenky zastali. Veľa to pre mňa znamená. Dovidenia.